Ak sa chlapci popotia, tak my pristúpime ku kategórii mikro 5-6 ročné dievčatá. Opatrne, aby sa nerozbilo šampanské, bola by to škoda. Na tretom mieste mikro 5-6 roční chlapci SK Kompas Olivia Mováč. Podolivia, mimochodom, Olivia ešte nemá ani 5 rokov. Olivii veľmi pekne gratulujeme, cenu ti odozdáva Ivan Černoga FC Borov.